Ahojte, moje meno je Škorpo a dnes vám chcem predstaviť pneumatiky Mitas E07+. No a kde lepšie ich predstaviť ako na chorvátskych šotolinách. Tak, poďme sa na to pozrieť. Iba upozorňujem, toto nie je nejaký test, ale iba také moje skúsenosti. A predbehnem trochu, aby ste nemuseli pozerať úplne do konca videa. Dajte mi do komentára aj nejaké vaše skúsenosti, ako sa vám správala táto pneumatika na motorke. Možno niekomu lepšie, niekomu horšie, ja vám poviem teda o tých mojich skúsenostiach. Na Mita som bol veľmi zvedavý, pretože doteraz som jazdieval viac také cestnejšie gumy. Môžete si pozrieť ešte video s mojimi skúsenostiami na Metzeler Caro Street. No a rozhodol som sa, že vyskúšam práve tieto Mitasy E07+, pretože išiel som aj do Gruzínska, kde som jazdil trošku taký offroad, išiel som do Omala alebo Užguli mesty, už som pozrel, kde vlastne si vyžadujú, aby tie pneumatiky boli trošku viac terénnejšie, ale nechcel som štuplové pneumatiky, pretože drvivú väčšinu cesty som išiel aj tak vlastne po cestách normálnych. No a jazdievam aj šotoliny ako napríklad tuto v Chorvátsku, preto sa mi zdalo taká rozumná voľba práve E07. No a aké sú? Začnem asi prvé tým offroadom. A na taký jemnú šotolinu, kamienky, niečo ako je tuto, tak sú fajn. A rovnako tak aj tie Metzelery, ktoré som predtým testoval, alebo skúšal, alebo jazdil som na ne už dve sezóny, tak oni sú veľmi dobré práve na takéto malé šotoliny. Vlastne tieto medzery, čo tu sú, tak veľmi pekne, dá sa povedať, že tá pneumatika drží. Okrem iného, keď si zoberieme také nejaké väčšie kamene, tak možno už nejaké takéto veľké ako dlaň, tak tam sú tiež celkom fajn. Pneum trochu odskakuje, nie vždy má úplne taký dobrý záber, ale ako napríklad tá štuplová, čo je pochopiteľné, ale je to veľmi dobrý kompromis medzi tou štuplovou a cestnou gumou. A myslím si, že aj práve na tých kamenistých cestách, samozrejme, kamene maximálne ako dlaň, tie väčšie samozrejme, tak na to už nie je úplne vhodná, tak je to dobré. Dokonca aj keď idem pomerne veľké rýchlosti, napríklad, neviem, v Gruzínsku, keď som išiel skoro 80 alebo 100 cez niektoré tie šotolinové úseky, tak veľmi pekne si drží aj tú stabilitu. Trocha nevýhoda je, keď sú tie kamene také mokrejšie, tam sa trošku viacej šmýkajú ako možno konkurencia, ale stále je to fajn. Tým, že aj majú pomerne veľké tieto medzery, tak to bláto sa tam nejak veľmi až tak nedrží. Samozrejme, pokiaľ idete po veľmi mazľavom alebo lepkavom blate, tak to vám samozrejme nepomôže, ale na také tie bežné šotolinové úseky alebo taký ten ľahší offroad, tak je to fajn. Ja už mám na nich najazdené asi nejakých, typujem, 9000 km. Predná pneumatika je ešte fajn a zadná, no tam typujem taký 2000 km ešte by som na nich dal a už sa dostanem na tú risku, ktorá tam je, že už sú zjazdené. Jedna taká zaujímavá vec, ja to teraz budem trošku porovnávať aj s Metzelerom, ktorý som mal predtým, Caro Street. Caro Street, rozdiel medzi Mitasom a Caro Street je ten, že má síce užšie tie medzery, ale ich má strašne veľa za sebou, alebo oveľa, oveľa častejšie. Čo je dobré na takúto jemnú šotolinku, kedy oveľa lepšie držia ako napríklad tieto Mitasy. Samozrejme, ako náhle sú už trošku väčšie kamene, alebo tie kamienky na tej šotoline sú kúsok väčšie, tak nejak ukáže možno, ako sú tieto, že to nie je úplne taký ten štrk, ale toto sú už trošku väčšie kamene, tak tam sú oveľa, oveľa lepšie potom práve tieto Mitasy. No a keď si to tak zoberiem, tak napríklad veľmi jednoducho sa dá, keď driftujete, tak napríklad pridaní na tej šotoline oveľa rýchlejšie utrhnem to zadné koleso ako napríklad ten Metzeler. Čo je pochopiteľné, keďže má viac tých zúbok, viac tých drážok, tak rýchlejšie sa ako keby chytá.
To len na to porovnanie. Samozrejme, nie všetci ste jazdili ten Metzeler, to znamená, že neviete to porovnať. Každopádne na tú šotolinu je to veľmi dobrá voľba. Keď sa dostanem k tej ceste, tak na moje prekvapenie na ceste tiež dobre držali. Samozrejme, veľmi záleží, keď sa zahreje. Keď sa zahreje, tak drží veľmi dobre. My sme dokonca, keď sme boli v Maroku, tak s môjim parťakom na ceste, ja som mal vtedy tie Metzelery, on mal práve tieto na BMWčku, práve tieto Mitasy a sme naozaj pílili tie zákruty veľmi dobre. Ja som s nimi bol aj na niekoľkých horských priechodoch a takisto, keď sa zahrajú, pozor, keď sa studené, tak to nie je úplne také OK, ale keď sa zahrajú, tak sú veľmi dobré. Pozor na jednu vec. Keď ste vo veľkom náklone, tak tieto kraje, tu už je vidieť, že už sú pomerne dosť veľké tie medzery, je tam menej tej gumy, to znamená, že v tých krajoch nedržia tak dobre, ako keď ste v takom miernejšom náklone. V tom miernejšom náklone môžete ísť naozaj veľmi veľkú pílu, preto je dobré práve na týchto pneumatikách veľmi sa vykláňať z tej motorky, aby bola viacej vyklopená, aby nebola úplne tak zaklopená, pretože na týchto krajoch to není úplne Boh vie čo na tej ceste. No ale musím povedať, že veľmi dobre to drží, aj keď som bol naložený, všeho šli, tá motorka mala skoro 350 kg, tak veľmi pekne drží. Čo sa týka jazdy na mokru, tak tam sú dobré, myslím si, že sú taký nadpriemer, oni naozaj veľmi dobre držia, čo nie všetky, ale modely od Mita sú také dobré na mokru. Ale myslím si, že nie sú zlé. Jazdil som dokonca včera, som išiel komplet celý jeden deň, som išiel v daždi. A myslím si, že sú fajn, ale sú, myslím si, že na trhu aj lepšie gumy, ktoré držia na mokru. Ťažšie sa mi to porovná, môžem to porovnať teraz napríklad s tým Metzelerom Karos 3, tak ten napríklad na vode oveľa lepšie drží na ceste. Ale nemôžem povedať, že tieto Mitasy sú zlé na vode. Sú dobré, len sú na trhu aj lepšie gumy na mokro. Takže v tomto je to, myslím, že celkom fajn. No a čo sa týka nejakého, že by to boli nejaké trhliny alebo niečo také, tak úplne v poriadku, nič sa mi netrhám. Ak maximálne som mal nejakú trhlinku, tak to bolo iba vtedy, keď som chytil nejaký kameň na zadnom kolese, ak som pridával, tak jednoducho skôr také akože jemné trhlinky od kameňov, ale nič vážne, myslím, že je dobrá. Išiel som s nimi, s týmito gumami, vlastne sem aj do Chorvátska, bolo nejakých 32 stupňov, išiel som aj po diaľnici, veľké rýchlosti a celkom fajn. Čo sa týka hlučnosti, tak na štandard týchto DZN-ov sú pomerne dobré. Oveľa horšie sú Pirelli STR-ka. Ja osobne som nepociťoval, alebo nepočul, že by boli nejaké nepríjemné hučanie od tejto pneumatiky. Ono dá sa povedať, že keď idete v tom priamom smere, tak sú tu pomerne dosť veľké tieto gumené plochy. To znamená, že hučí pneumatika vlastne, keď sa strieda, alebo keď sú veľké medzery. Preto štuplové gumy napríklad veľmi hučia. A prípadne tie pneumatiky, ktoré majú takto priečne tie gumené plôžky a medzi nimi sú veľké medzery. Myslím si, že pri tom Mitase to nie je nič extra, akože trošku možno jemne ich počujete, čo si samozrejme treba, je štandard na tento typ DZN-u, ale nie je to nič, čo by vás vyrušovalo, čiže za mňa celkom fajn. Ak by som to mal zhrnúť, tak poďme celkom dobrá voľba. Ak jazdíte viacej cestu, iba príležitostne idete na nejakú šotolinku, tak možno sú pre vás zbytočné, možno by som išiel do takého nejakého cestnejšieho DZN-u. A ak jazdíte aj naozaj, že šotoliny pomerne často, prípadne taký nejaký ľahší offroad, tak na to je to super. Ak jazdíte veľký offroad, opäť sú na trhu aj lepšie pneumatiky. Čiže ja si myslím, že je to taký priemer a podľa toho, čo jazdíte. Rozmýšľam, do jaké pneumatiky ísť najbližšie. Možno mi tiež dajte do komentárov, že plus minus v tento štýl pneumatík, že ktorý by vás zaujímal, by som mal vyskúšať, pretože ja mám teraz dilemu, že aké pneumatiky ďalšie obuť. Malo by to spĺňať samozrejme, aby sa s tým dalo ísť do šotoliny a ľahkého terénu.
A tiež ma takú dilemu, že čo ešte iné vyskúšať, pretože tiež rád experimentujem v tomto, tak mi dajte do komentárov možno nejaké tipy na čo by som si mohol ako ďalšie kúpiť. No a za mňa celkom fajn pneumatika a poviem pravdu, nemal som od nej očakávania. O Mitase som počul veľa negatívnych vecí, počul som aj pozitívnych vecí a sám som nevedel, že čo to bude, preto som nemal tie očakávania a poviem pravdu, že celkom ma prekvapili. Takže za mňa tá voľba je celkom dobrá. Nemôžem povedať, že sú najlepšie gumy na svete, nemôžem povedať, že sú zlé. Taký, myslím, že priemer alebo nadpriemer a za tú cenu je to celkom rozumné. Toto je Mitas E07 Plus a teším sa na vaše komentáre. Aké vy máte skúsenosť? Možno máte aj negatívne, to je úplne v poriadku, možno máte aj pozitívne. A toto nie je nejaký sponzorovaný test, to znamená, že ja budem veľmi rád, ak mi poviete aj vaše skúsenosti. A rovnako tak, ak vás napadne, že napríklad akú inú pneumatiku v podobnom štýle aj na nejakú šotolinu ďalšiu vyskúšať, tak budem veľmi rád. Tak. A mimochodom, budem veľmi rád, ak ma budete odoberať tento kanál, ak si kliknete tam odoberať, aby sme mohli aj na budúce vyskúšať, alebo aby ste videli nejaké ďalšie užitočné videá, ako napríklad takéto skúsenosti s pneumatikami, s oblečením, alebo hocičo iné. Takže moje meno je Škorpo, jazdite bezpečne, majte sa.